Ja by som dneska privítala v našom programe pani Eriku Vincovrekovú a takisto Renátku, ktorá bude moja Ahoj. moderátorka. Ahoj. Ahoj. Erika, predstav sa. Kto si? Hú, tak... Na koľko hodín to mám hovoriť? Som obmedzená časom, no som človek. Proste som človek. Okrem toho, som matka, babka, publicistka, dramaturgička, režisérka, vediem kurzy moderovania, tvorivého písania, scenaristiky. Snažím sa proste tým, čo troška viem, nejakým spôsobom ľudí do toho zasvetiť a keď majú z toho radosť, tak akože stať sa ich takým sprievodcom. Nie je to o učení, lebo každý, kto príde na ten kurz, má niečo v sebe, nejaké videnie sveta a bolo by zle, keby som mu ho brala. Akože ja ho len posúvam v tom, že tak toto videnie sveta, prosím ťa, môžeš lepšie prezentovať, ak niečo urobíš takto. Ale je to zasa o tých ľuďoch. Dnes som práve pozerala video s takým geniálnym českým moderátorom, volá sa Daniel Stach je fakt akože totálna svetová jednotka, nikto sa zatiaľ na ňo nehrabe a mám to naštudované. A on hovorí, že učil sa na tom, že pracuje v redakcii, kde má proste šéfku, ktorá mu neustále každú vetu, keď začal moderovať, mu napísala, tu si sa zle pozrel, tu si povedal zle slovo, tu si sa nesnažil nejakým spôsobom priblížiť k tomu respondentovi, čiže si ho nevťahol do toho deja, len si ho nechal rozprávať. Tam si mal mu pomôcť, lebo bolo vidno, že proste potrebuje nejakým spôsobom podporu v tom, čo hovorí. A takto to dostával na papieri niekoľko mesiacov. Ja som to robila tiež v práci, keď som šéfovala v Markize publicistike a Egoistickí chlapci reagovali tak, že šéfka nás mučí, ja som v telke, ja mám plat 20 tisíc. Ona mi tu bude rozprávať. No a tým pádom sa nenaučili nič, takže mnohí potom, chvála Bohu, odišli lebo keď zvyťazí ego pri práci, tak v tom momente ja si myslím, že tá alatra je v tomto že vy stále hovoríte o tom, že spájame sa ľuď, s ľuďmi zo sveta že proste podania rúk a, a myslím si, že tento svet fakt bude len o tom že či budeme vedieť spolupracovať alebo nebudeme vedieť. Už to nie je o tom, že ja som najlepší, nikto taký dobrý nebude a teraz budeme súťažiť a ja ťa zrazím, aby som ja bola najlepšia a teraz nakoniec budeme všetci dole, lebo sa nepodporíme a budeme sa ťahať po schodoch dole. Takže to je taký na začiatok. Erika Vincovreková je predovšetkým múdra, úprimná, dobrosrdečná žena s vysokými morálnymi hodnotami. V rozhovore pre Alatra TV nám porozprávala, ako si predstavuje tvojivú spoločnosť. Pre mňa si taká osoba, taká veľmi slobodná duša. A ja ťa vnímam, že ty veľmi rada tvoríš. Nie si človek, ktorý ide rád podľa nejakých predpísaných mustier, alebo, alebo čokoľvek. <laughs> Ale chcem sa ťa opýtať. Pre mňa to je, v mojom slovníku, ja to volám, že tvoriť tak znútra, od duše. Ako podľa teba pracovať s ľuďmi, keďže ty si naozaj veľa času venovala aj výchove mladých, ako pracovať s človekom, ako mu pomôcť rásť, aby to nebolo z tej pozície diktátora, ale aby to bolo také ľudské a aby ten človek sám objavil ten svoj potenciál v sebe a mohol rásť. Ojoj, oj, no tak s túto otázkou som bojovala dlho, lebo tiež na začiatku svojej kariéry, keďže som bola vo všelijakých vedúcich funkciách, riaditeľka, generálna riaditeľka, šéf-redaktorka, tak som si myslela, že tak, ff, keď ma pán Božko dá na takéto miesto, tak už vie, že som ako skvelá, takže musím to všetkým aj ukázať. A naozaj som mala zo začiatku, a teraz sa všetkým ospravedlňujem, som mala také diktátorské sklony, že buď to bude takto, alebo nie. A ja som šéfka a keď ja poviem, že to má byť takto, lebo ja to takto vidím, tak ja to viem najlepšie. Až teda mi kolega Peťo Susko povedal, že počúvaj ma, akože odtál potál. Môžeš mi hovoriť, ako to mám robiť? to verím. Ale čo si mám myslieť, tak to mi naozaj nemôžeš povedať. A tak som si tak večer som si hovorila, že ja fakt tým ľuďom hovorím, čo si majú myslieť. Veď to je úplne šialenstvo. No ale v médiách to funguje dodnes. Šéf ti povie, čo si máš myslieť, ty máš seba reflexiu. A keby si si myslel hoci čo iné, veď ten plat je tam celkom príjemný. Keď si exhibicionista, tak chceš exhibicionista, tak chceš proste byť v tej televízii, no tak si necháš vymyť mozog a rozprávaš to, čo ti kážu. No potom som sa teda zmenila, neviem vďaka čomu, ale možno presne vďaka tomu, čo povedal Peter. A zrazu som pochopila, že aké je to obohacujúce, keď vlastne každý má svoj názor, každý má svoje myšlienky. Ale len sa dohodneme na forme, aby bola profesionálna. Ale že je to úžasné, že neopičíme sa po sebe, vznikne veľa uhlov pohľadu a tie vlastne dotvoria tú vec a ty objavíš sám, objavíš kopu možností s tým, o čom rozmýšľaš. A tým, tým môžeš byť vlastne tvorivejší a tvorivejší. Lebo ako keby ťa tí druhí nakopli. On ti ukáže, že aha, a rozmýšľaš, prečo tak rozmýšľa. A potom prídeš na to, že to je jedno prečo. On proste tak rozmýšľa, lebo nie sme rovnakí ten jeho spôsob myslenia je úplne rovnako dôležitý, vzácný a úžasný ako tvoj. Takže potom som to zmenila a začala som a myslím si, že v tomto je to, čo si sa ty pýtala, že ako ísť na tých ľudí, že prijať ich názory. Prijať ich názory, aké majú a iba, iba jemne to dotvoriť tým, že ja neviem, aj lekár sa učí dať inekciu do žily, no tak akože musíš mať nejaký základ tej profesionality, ale najdôležitejšie je to, aj u toho lekára, že ako vnímaš a cítiš to svoje okolie a to všetko. A keď začneš príjmať tie názory, tak zrazu zistíš, že svet je krásny a bohatý, ale v médiách, bohužiaľ, a to budem kritizovať do vlastných radov, je veľmi málo osobností, ktoré sú schopné udržať si svoje názory, mať ich alebo pracovať na sebe. Väčšinou je to ako rutina, alebo proste už, keď ma prijali do televízii, už som najväčší mačo a tým pádom sa všetko stráca, lebo tam už sa nič nevyvíja. Tam ten človek zostal stať. A tie jeho šéfovia zrejme tiež. Už si sa trošku dotkla, ako vyzerajú súčasné médiá a máš obrovské skúsenosti práce aj v rozhlase, aj v televízii. Tak, aj v novinách, časopisoch. aj v novinách, aj áno. v médiách, <laughs> áno, a to je teraz taká veľká téma, ale nechcem, aby sme rozprávali, čo všetko nefunguje a čo všetko je zlé, ale poďme sa pozrieť... Ale môžem hovoriť, od. Ale poďme sa, poďme sa pozrieť na to ináč, Erika. Z tvojej skúsenosti, z tvojej praxe, ako by mali vyzerať média, publicistika v tvorivej spoločnosti? No mali by byť tvorivé. Hlavne kreativita je dôležitá, pretože ja viem podať vec len istým spôsobom. Všetko na svete už bolo. Ako nič nového pod slnkom, to už vieme dávno. Čiže ide len o to, že tvorivo tú vec, ktorá tu už bola, podať a podať ju tak, aby tomu rozumel každý. Pokiaľ to neviem podať tak, že desaťročný vnuk tomu rozumie, tak som táraj a zbytočne hovorím, pretože tomu musí rozumieť to, čo ja chcem odovzdať, tomu musí rozumieť naozaj každý. Alebo potom musí mať špeciálnu reláciu pre intelektuálov, kde skutočne ten človek si to zapína, pretože ja mám IQ 150, on má 150 a budeme si mudrovať, lenže toto televízia ani časopisy, ani noviny, ani rozhľad nepotrebujú, pretože potrebujú sledovanosť, hoci nechápem. Čiže tam si myslím, že tvorivé je aj to, že budeme vysielať aj pre tých ľudí, ktorí netvoria masu. Ktorí proste nie sú tí, že zabávaj ma. Zapnem to, prídem domov, pozerám. To ma málo zabáva. Tam nebola vražda. Netiekla krv. Nerozviedli sa. Na čo to pozerám? Ten pokoj? To na čo? Však ja ho doma nemám. Prečo som sa mal pozerať na niekoho? kto si tam v pôde rozpráva, že sa chce s niekým spojiť, že chce tvorivo s niekým niečo vymyslieť, že vlastne hovorí len pre inšpiráciu, nehovorí, že toto je to moje múdro a teraz všetci sa ochytite, ale hovorí pre inšpiráciu. Poviem vedičku, niekto sa chytí, niekto sa nechytí, veď každý sme iný, takže preto si myslím a preto ja aj podporujem tak vnútorne toto vaše alatráctvo, lebo sa mi to zdá, že v tomto a svete, kde ešte stále je to založené na individualite, ja nielen, že nie je zo pár géniov, a ktorí sú veľmi tvoriví, ktorí proste, akože fakt klobúk dole a úžasné, ale to je o individualite. Ale keď nepozdvihneme všetkých do tej tvorivosti, tak čo to bude? Budeme zase obdivovať niektorých, ktorí to vedia, ale my chceme tiež mať tú radosť, lebo tvorivosť je podľa mňa radosť. Ja si myslím, že radosť a šťastie je tvorivosť. Ako bez toho si to neviem predstaviť. No proste, keď robím napríklad, môžem robiť akokoľvek dobre a môžem ja neviem dosahovať akékoľvek výsledky, ale veľkú radosť to asi nemám. No som bio taký, akože nejaký, čo ja viem, biorobot. Asi biorobot. Môžem robiť na perfektne, akože na 150 ale človek prišiel na svet, podľa mňa, teraz som proti kresťanstvu, nie preto, aby trpel, ale preto, aby sa radoval aby bol proste šťastný a keď je šťastný, tak automaticky prichádza tá kreativita, ale aj keď je oddychnutý. A je podľa teba potrebné hovoriť o tomto tvorivom formáte? Za do akej miery, lebo viac menej v dnešnej spoločnosti sa skôr kritizuje. Nevyhovuje mi toto, toto je zlé. A nejak sme sa neučili nikdy ani so stretnutiami s priateľmi, ani keď sme šli, ja neviem, v škole alebo kdekoľvek v rodine. Nebavíme sa, ako by sme to chceli mať. Bavíme sa, že nám to nevyhovuje. Je podľa teba dôležité o tom hovoriť zmeni? Je pomôže to tej zmene? Keď je človek, človek tvorivý, lebo najprv ti musí niečo prekážať, aby si začala nad tým rozmýšľať, že čo s tým urobíš, lebo keď ti neprekáža, tak tam nebudeš pozornosť vôbec dávať a tým pádom sa nič neudeje. Ale potom nestačí frfľať, potom treba naozaj ten prístup zmeniť, ale zase ja nemôžem riešiť veci, ktoré proste, na ktoré nemám ani vedomosti, ani nič. Ja môžem začať od seba. Ja chcem hovoriť vždy konkrétne, aj v tom ja vidím svoju tvorivosť. Mm -hmm. Že budem hovoriť konkrétne, alebo tých sladkých rečí, na ktorých je položená celá politika, ako že bla, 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 počúvaš o 15 minút a nakoniec zistíš, že nepovedal nič. Tak jednoducho treba povedať jasne pár viet, tak aby ich všetci pochopili a podľa mňa v tom je význam tvorivosti pri tvorbe slova, viet. My si nevieme ani vážiť slova. A to, je, to zasa patrí do tej oblasti mediálnej, že nevážime si Slovenčinu, to je prvá vec. Hneď potom si nevážime slova, neuvedomujeme si, akú obrovskú silu majú. Nechceme sa dostať do nadhľadu, lebo vždy niekomu slúžime, tak prečo by sme boli v nadhľade. A toto všetko môže zmeniť len tá vnútorná tvorivosť, že ja si určím, že toto je môj svet, môj život a ja ho ponúknem svetu. Čo by sme mohli urobiť, aby zahorelo viac ľudí? Alebo aby sa viac ľudí pridalo? Aby sa viac ľudí no. prebudilo? Aby, aby... No, no. no, no dobre, keby sme robiť? to vedeli, tak už by to asi išlo. Ja som troška tak akože nalomená aj tým, že veci sa nediejú len tak, ako my chceme, ale že niečo existuje hor nad nami. A že aj to ovplyvňuje to, čo robíme. No tak... Ja neviem, jedinu, na to, čo ty hovoríš, je jediná odpoveď, že mali by sme tomu veriť. Vás dve vidím, že vy ste presne tie, ktoré veríte tomu, že ten svet sa dá zmeniť. Robíte preto, no, preto aktívne naozaj na úkor svojho súkromného života. No to je, to je možnosť a možno zapálite tých ďalších. Myslíš, že konanie je možnosť? Vieš, veľa ľudí hovorí, Hovoriť je skvelé, ale je tam fáza 2, aby nastala fáza 3, čiže aby to bolo pre mňa, a myslím si, že pre väčšinu z nás, sme sa o tom tiež bavili, je to konanie dôležité. No. Že vám, keď vidím, že je niekde neporiadok, nevypíšem petície, prečo to mestské zastupiteľstvo nezabezpečilo, ale vstanem a pôjdem si smeti pozbierať a ideálne spolupracovať. Čiže zoberem pár ľudí so sebou, aby šli so mnou. Dobre, ale na toto to je, teda ja som bola v takom, ja neviem, čo, jak to nazvať, možno to fakt bola sekta, ale my sme to tak nevolali. A chodili sme upratovať potoky a, a dole sa zbierať a do hory a do tatier. A stále sme proste zbierali nejaké smeti, stále sme vyvárali niekomu. Nakoniec som mala z toho pocit, že to nie je správne. Neviem vysvetliť prečo. Ale myslím si, že keď ja budem po niekom zbierať, neviem, dodnes mám pocit, že to nebolo správne. Že tam bola sranda, zobrali sme aj deti proste, všetci sme chodili s vrecami a vyvlakali sme suché, one z dreva, z lesa suché dreva, proste robili sme, čo sme mohli, do rieky sme liezli, odtiaľ sme vyberali. Prečo po niekom, Mám upratovať ja. Som sa stále pýtala sama seba. Ale v tom, tom nadšení, to, čo robia tie skupiny ľudí, tak to bolo akože super. V sobota, nedela, vedeli sme, čo budeme robiť. Ideme robiť osožné veci. Ale dodnes mám pocit, že takto to nemá byť. Že v tomto prípade tá spolupráca by mala byť nejaká iná. Neviem, aká, možno nejakým spôsobom tých, ktorí počkať teba v tom lese, odfotiť človečika, ako tam niečo odhodil, je to zdlhavejšie, není to zábavná sobota, nedela a potom mu povedať, pozri, Poď, ja ti pomôžem to zobrať, ale nebudem, nebudem to za teba robiť. Akože minimálne polovicu toho vezmiem. Lebo ja som od, to, od čias, keď som vstúpila do Socialistického zväzu mládeže, čo sme všetci vstúpili, tak som stále brigádovala. Každú sobotu, nedelu som brigádovala. Hodiny, hodiny, dni, týždne som pre niekoho niečo robila dobrovoľne. Mňa to bavilo, ale znova si hovorím, že podľa mňa teraz z tohoto pohľadu to bol môj egoizmus. Lebo som si tak troška v hĺbke duše, a nie, nie tak celkom v hĺbke, som si hala, že jaká som ja dobrá. A robilo mi to dobre, vyslovene, že kurník, no tak títo hajzlici ani stromy neprídu zasadiť, ale ja keď sa pôjdem o 5 rokov prejsť a ja tu nabudú tie stromy rásť, no aké to bude úžasné, aký bude mať dobrý pocit. Ja by som teda možno odpovedala, jak to mám, mám ja, nejde o to vonkajšie, pre mňa ide o to vnútorné. Že to, čo robíme, že sa rozprávame s tým množstvom ľudí je, že ich na vnútornej úrovni podporujeme. Že podporujeme, vieš, stretávame sa s mnohými ľuďmi, ktorí niečo robia pre druhých. A ja ako tu tú prácu, kde, kde môžem naozaj zobrať druhých ľudí a je v tom, že podporíme tých ľudí, ktorí už konajú. Lebo veľakrát tí ľudia pekné slovo nepočujú na to, čo robia. Čiže ja, ja to berem, že keď to na tej vnútornej úrovni robíš, že podporuješ tých ľudí, uh, da, budeš aj pre nich možno svetlo, a dáš im tú lásku, vidíš v nich to svetlo, tak mňa to naplňa. Napríklad uh, nie som z toho, ja to nevnímam, že to je na úkor. Mňa to naplňa vnútorne. Aký by mal byť novinár alebo proste uh, takéto ta, také správna charakteristika, ak také niečo existuje, človeka, uh, ktorý uh, vlastne ide ovplyvňovať svojimi článkami, svojimi publicistikou, svojim niečím uh, verejnú mienku a verejnosť? Ja Aký si by myslím, že by, by mal byť v prvom rade múdry. Mal by byť múdry, nemusí byť vzdelaný, lebo ešte žiadna vysoká škola masmediálna nevyrobila nikoho ktorý by proste bol preto múdry, že tam chodil. Skôr ho to obmedzilo a nejakým spôsobom ho to formovalo do tej poslušnosti, do tej chorej sebareflexie, lebo veď ako keď som v tejto redakcii, tak nemôžem kázať niečo iné. A však potom pôjdem zajtra do katolických novín, a však aj oni platia, no tak tam budem zase kázať niečo, čo oni chcú, veď čo by človek urobil. Mal by byť múdry, ale mal by byť aj odborník na mediálnu komunikáciu. Čiže musím vedieť, že fakty nemôžem miešať so svojimi úvahami. Proste jedna vec sú fakty, spravodajstvo, čisté fakty. Druhá vec sú moje názory, všetky moje postoje, postoje všetkých okolo, ktorých môžem citovať. To je zase niečo celkom iné. Mal by... Nie, že chcieť, že ja som tam prvý. Ja som to zažila v Markize. A nemôžem, vedúť sa nemôžem, bežím. Havaria, havaria, mŕtva baba, mŕtva baba. Celé šťastné 20-ročné dievča letí k mŕtvej babe, aby tam bola prvá. Uh -huh. Tak to je úloha možno nejakých policajných redaktorov. A za našich často bolo tak, že každý mal niečo na starosti. Uh -huh. Ja som mala vedeckú časť a zdravotníctvo. No tak nepotrebovala som vedieť, že či sú v mode červené topánky dnes, alebo nie sú. Proste každý bol na niečo zameraný a na to, čo bol zameraný, musel to sledovať. Tak ako lekár musí sledovať, čo všetko je nové v jeho odbore a len vtedy môže pomôcť ľuďom. Tak tak musí aj ten novinár sledovať neustále a keď nechce, nechce sa vzdelávať, chce sa len vytrčať a v prvom rade by mal vedieť po slovensky. To je tiež taká akože ako taký základ, že hovorím po slovensky. Tie konšpirácie a podobné veci. No niekedy medzi konšpiráciou, kto rozhodne, či je to konšpirácia, alebo či ten človek je tak ďaleko, že už počuje trávu rásť a veľmi dobre vie, ako sa to skončí na základe jeho skúsenosti, múdrosti, vzdelania, všetkého možného. Čiže je taký vtip, že medzi konšpiráciou a pravdou je jeden rok o rok sa už ukáže, že tá konšpirácia vlastne nebola konšpirácia. Nikto z nás nemá patent na to, aby vedel, čo je pravda. To je, existuje taká zenová povietka, že sedeli najmudrejší ľudia sveta a v strede bola pravda. A mali povedať, že čo je pravda. No a tí najmudrejší ľudia sveta povedali každý len ten svoj uhol, z ktorého videli tú pravdu. Kým sa nedostaneš do nadhľadu, a to by mal mať každý novinár, nadhľad. On by nemal byť na nejakej strane, nemal by sa stotožniť s niečím. On keby robil rozhovor medzi katolíkmi a evanielikmi, mohol by mať 100 krásnych otázok, ale nesmelo by byť cítiť, že on je katolík. Proste musel vždy a vždy by musel hľadať tú pravdu svoju, ale vydávať ju len za svoju. Nie je za pravdu svetu. A takisto tí druhí, ja keď čítam nejaké články a teraz mi ľudia volajú, že toto a toto, toto je taká vec, to nie je taká vec. To napísal Janko Mrkvička, ten názor Janka Mrkvičku. Prečo to beriete, že keď to bolo v novinách, tak je to absolútne sveta pravda. No nie je. A ja sa z Janko, a to je zasa tvorivosť, že keď viem tomu Jankovi Mrkvičkovi napísať svoj názor a tak pekne, aby sa ľuďom zapáčil tak sa dostávam do istej tvorivej situácie. a ja začínam aj ja byť novinár. Čiže ono je to presne o tom. A vy tiež, ak chodíte s kamerami, nahrávate s ľuďmi, čiže v podstate si novinár. Sme kolegovia, takže ako ide, ide naozaj o to, že aby si pochopil, že nie za to, že je niekto v Markíze, v STVčke, že nie preto je novinár. Novinár je ten, kto tú prácu robí a kto ju robí s čistým srdcom a bez iného zámeru ako a jemu jedno za koľko. Takže to je presne ten cít a to, a to je to, čo by som chcela v akej spoločnosti žiť. Tá tvorivá spoločnosť by bola v tej láske k tomu, čo robím. A to by ma robilo šťastným. Jasne, že niečo by sa muselo udiať s peniazmi, aby nejaké... Mne sa páči ten nemecký model, čo odskúšavali, že človek dostane peniaze iba za svoju ľudskú dôstojnosť. Každý mesiac ti pristane na nejakom účte peniaze, z ktorých môžeš vyžiť, oblieť sa, drogériu, jedlo a raz do roka dovolenka. Nie, samozrejme, na Tahiti. A tým pádom, ten, kto nechce robiť, ak to zbytočne ako brzdí prácu tých druhých, tak ten jednoducho bude tiež spokojný a aspoň vyšle nejakú energiu spokojnosti. Nebude vysielať tú energiu negativity a chodiť do krčmy a opíjať sa od zúfalstva, že robí niečo, čo nemá rád. Čiže všetci dostaneme tie peniaze a ten, kto bude chcieť robiť navyše a bude chcieť ísť na dovolenku na Tahiti alebo neviem, čo si kúpiť, tak ten proste pôjde robiť. Ale budú už v robote len tí ľudia, ktorí sa budú z toho tešiť. Takže tá energia bude neskutočná, lebo každý sa bude tešiť do práce. Vieš si to predstaviť, že ráno ľudia úplne spokojne vstávajú a hovoria si, hurá, ja tak milujem tú prácu, idem to robiť. Vy tak milujete tú prácu. Čiže keď si predstavíš ten svet, že by bol takýto, no tak ako kde by musela byť vojna? Nikde. Každý bude spokojný. Kde by museli byť psychiatrie? Na čo by boli? Každý by bol spokojný.